Je to ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu a 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Bielý balet, Real Madrid, Kráľovná bohov, Hera. Zábavný park Disneyland, Francúzsko, Paríž. Jedna astronomická jednotka, to je vzdialenosť Slnko a Zem. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, 62. Koľko je kvietkov? Ako si to podelím? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32 alebo 33. Až som zabudol na niektorú. Nezabudol. Aká nádoba sa naplní, je to zatvorené, takže dvojka. 1969. Galileo mesiace, planéta Jupiter. Dal by som Kalisto. O 7. O 14, čiže dvojnásobok. 7, 14, tu je 7, 14, plus 7 je 21, plus 7 je 28, plus 7 je 29. 111, 29. 82 plus 20 je 7, 14, 21, 28 a teraz 35. Takže musí to končiť na sedmičku. 180 plus 30 je 110, 117. Ako sa volá kráľ, ktorý vládne ríši rozprávok? Kráľ Hyacint. Tolkien. Pavel Zedníček, Čmáňa. Jedna, 7 na druhu, 6 na druhu, 8 na druhu, 9 na druhu, 81. Výstup zobrazenie na monitore grafická. Až na to príde. Sebastian. India rupia. Rainer Heydrich. Vyložte 7. prvý. 2, 4, 7. 7 je K. Z toho, že bolo K, máme tieto dve. Le, kale, kalendár to bude. To nepatrí medzi osadných. Erben, Bezruč, Šrámek, to nepoznám. 4x toľko bodov. Cf. Rovnaký. Menia sa tam tie veci. Cf. Cf. Nevidím tam rozdiel. Červená a modrá je fialová. Sob s červeným nosom Rudolf. Francúzsko. Keď to dáme dokopy,
Ще тройвольник нормальный, шкварка. Посланецка снимовня 200. С Мексиком Иисуса и Джорджа. Jednotka nie, šestka nie, peťka nie, dvojka by mohla byť, medzi dvojkou a štvorkou sa rozhodne, chyba chvost, dvojka. Živočích, sumec, sled, tuňák, dáme tuňáka. Taliansko 28.10. Hlavným mestom je Krakov. Dominanta 5. Bazilika, zvonica svätého Marka. Máme, že to nevyzerá byť. Chemický oxid sírový. Motýly 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, čili dáme 13. Súčet